Tak ako po iné roky, aj tento rok zavítal do Vranova nad Topľou dlho očakávaný a obľúbený pesničkový Mikuláš. V Mestskom dome kultúry na ňo netrpezlivo čakali deti z materských a základných škôl. Ako to už býva u Mikuláša zvykom, neprišiel s prázdnymi rukami, ale s plným batohom sladkých darčekov. Tie veľmi rýchlo porozdával dobrým a šikovným deťom, ktorých sa v estradnej sále zišlo naozaj veľa. Nečudo, že mu pritom pomáhali dobrí anjeli. Lebo sám by som to nezvládol. Lebo je už veľa tých detí, ktoré sú dobré a stále čím ďalej sa učia viac a viac. Dokonca už niektorí aj pomáhajú rodičom, čo je veľmi chválihodné. Anielici boli super. Pomáhali, zdobili stromček, pomáhali pri vyberaní ľudí do hľadiska, pomáhali s rozdávaním sladkosti. Jeden z anielov sa dokonca predviedol aj ako výborný učiteľ hudobnej výchovy. Pripraviť sa, ideme! Poďme hrať sa do Betlema. Pesničkový Mikuláš je hudobno-dramatický projekt z autorskej dielne pracovníkov Mestského domu kultúry, v ktorom každý rok dostávajú priestor aj nadaní mladí speváci, tanečníci a herci z Vranova. Aj vďaka ním prináša pesničkový Mikuláš deťom radosť, dobrú náladu a hlavne nádherné piesne a kvalitnú hudbu. Prišli sme sem predstaviť deťom Mikuláša, Vianoce priblížiť a aby sa zabavili a aby sa aspoň jeden deň neučili. Aby boli spokojní, aby sa tešili. A tešili sa? Určite sa tešili, ako každý rok. Aby sa pripravovali na Vianoce a aby sa potešili trocha. Aj aby Mikuláš vedel, že aké sú vo Vranove, vo Vranovskom okrese deti. Stretnutie s Mikulášom a deťmi si ani tento rok nenechal ujsť prefíkaný čert Brunteláš. Prišiel trochu neštandardným spôsobom a s poranenou nohou, keďže mal cestou dopravnú nehodu. Donedávna nemal Dom kultúry strechu, a teraz nemá komín. A prečo? No totiž to moja, tá taxikárka Ježibaba, ktorá ma sem stále vozí, no ona vôbec značku komín nepozná. Jednoducho si ide rovno na ňoho. No kto to kedy videl? Som zvedavý, kto je dal vodiča. Babe jednej, daj babe vodiča. Nakoniec však všetko dobre dopadlo a tak Brunteláš mohol deťom i Mikulášovi povedať to, čo mal na srdci. A to sa mu aj podarilo. Podarilo sa, aby sa všetci deti celého sveta, všetky deti, aby sa polepšili. Aby nepáchali toľko zla, aby neubližovali zvieratám, aby neničili prírodu. A to sa, predpokladám, podarilo. S Čertom sme tu rozobrali problematiku nielen ubližovania, ale aj pomáhania jeden druhým, ochraňovať prírodu a tak ďalej. Takže dúfam, že sa nám to podarilo a na budúci rok uvidíme, ako nám to vyšlo. Tentokrát vyšlo všetko ako malo. Darčeky sa rozdali a jeden z nich sa ušiel aj Mikulášovi, a to šťastný úsmev detí. Ten by na ich tvárach nemal nikdy chýbať, a zvlášť teraz, keď sa blížia sviatky pokoja a mieru. Prajeme deťom, aby mali šťastné Vianoce. Prajem všetkým požehnané a milostiplné Vianoce.